V Sovietskom zväze babka dlhé roky pracovala vo fabrike na šiacie stroje. Súdruh, riaditeľ hovorí, takto babka, vy 50 rokov u nás poctivo pracujete vo fabrike na šiacie stroje. Tak čo by ste vy chceli k tomu výročiu krásnemu? To ja by som chcel šiacie stroje. Šiací stroj, babka, no ale tak ako čo vy budete rozprávať? Za tých 50 rokov mi nehovorte, že súčiastku po súčiastke, keď ste si mohli vyniesť z fabriky, tak ste si mohli doma už nielen šiací stroj poskladať. No tak čo si budeme zase hovoriť? No, ja som si aj tak vyniesol za tých 50 rokov stále takú súčiastku, ale doma nech skladám ako skladám, stále mi z toho len guľomet vychádza. A naše pokojne oracie traktory palbu opetovali. To je to.